poviem vám vtip, ktorý nám hovorili na nedeľnej besiedke. Tam sa to moc nemalo na tej nedeľnej besiedke. Viac dôvodov, medzi prvými kresťanský rok a všeobecne ich pesničky. Je to všetko také strašne melancholické, trúchlivé, plné pátosu a tragédie. Niečo ako keby Igor Týmko a Kuli mali duet na tému ukrižovanie, alebo by Kuliho týždeň nekrmili a téma by bola posledná večera. Ja som nechcel chodiť do tejto nedeľnej besiedky, chcel som radšej robiť cool veci ako cool deti z mojej triedy, mať sex na stromoch a plus mosta. Ale hovorili nám tam vtip, a ten vtip je, koľko ateistov potrebujete na výmenu žiarovky? 3? Jeden popre existenciu stropu, druhý popre existenciu žiarovky a tretí ich oboch prehlasí za opice. A ten tretí by v našom časopriestorovom kontinuu bol asi Charles Darwin. Charles Darwin, dávam takú ilustráciu. Osirelá kutica na Galapágoch. Zhrbený muž, nevnímajúc burácajúce blesky a klopot krupobytia na plechovej streche, píše svoju pekelnú knihu pri svetle plákolajúcej sviečky. Charles Darwin, pôvod druhov. Všetci ste z opice. Koniec. Venované mame a tátovi. A Charles Darwin, on je dosť vysoko v tej hierarchii nepriateľov a antagonistov cirkvi. Ono to ide asi tak, že Satan, Judáš, Darwin. A potom asi Dan Brown a homosexuáli na prvom mieste. A Charles Darwin na všetkých fotkách má takú impozantnú bielu bradu a už je strašne starý. Kvôli tomu, že celý život dovtedy chodil po svete a na randomných miestach zakopával kosti. Ilustrácia zase. Hugo, kde sme teraz, prosím ťa? Malebné údolie pri Düsseldorfe, Neandertal. Hugo, poď sem, prosím ťa, bližšie teraz. Inak sa predo mňa postav. A Hugo sa trochu bojí, pretože má pocit, že ho zase ten Darwin ovalí 6-krát lopatou ako tých Hugov pred ním. Tunak dopredu, zakop prosím ťa mamuta, kúp si 2 pakety v KFCčku a naranžuješ ich do tvaru mamuty. Naranžuješ ich do tvaru mamuta a tu za ním dáš ľudí do takýchto póz. Došiel mi mamut do cesty. Ale ste si pán vodič nevšimli značku, že pozor mamut. Lebo to sú väčšinou také značky, možno ich poznáte, že pozor, v tomto úseku sa vám do cesty budú vrhať maniodepresívne strnky. Tam ďalej, tam je inštitút schizofrenických zajacov, takže pozor. A samozrejme mamuty s obsesívno-kompulzívnou poruchou. Hej, musím prekročiť túto cestu pravou nohou, inak určite vyhynieme. A do piče, autobus. To bola všetko pravda. A ešte sú značky, že pozor, padajúce kamene. Ja som sa zamýšľal nad významom tejto značky, lebo nemôžete si povedať, že hej, teraz som prehodnotil, keď vchádzate do toho úseku, kde je značka, že pozor, padajúce kamene, nemôžete si povedať, že tak teraz som prehodnotil zmysel našej cesty a zistil som, že nevyváži to riziko, ktoré máme podstúpiť, takže babi
budeš sa musieť z tej pásce na medvede dostať sama nejako. Ale není to na to, je to na to, že vám policajti pri tom, keď vidíte plácatý z auta a s takýmto hlasom povedia, že víte, my sme vám to hovorili. Prečo si držíte nos vlastne? Hej, a v tej nedelnej besedke som to nemal rád, ale ešte nám tam hovorili jeden vtip. Potom, ako cirkev určila, že vlastne tie veci v Biblii nie sú myslené až tak doslovne a že mohlo to byť pri evolúcii všetko a že niečo je myslené ako metafora. I keď niečo nie je myslené ako metafora, je to myslené úplne doslovne, ale neviem, niektoré, ktoré my učíme tie veci to sú. A vtedy nám hovorili iný vtip a ten bol, že koľko opíc potrebujete na výmenu žiarovky? 4. Jednu samičku a 3 samcov, hej? Tá samička s tým samcom v priebehu 1000 ročí sa vyvinú do inteligentnejších bytostí, presťahujú sa z jaskyne do paneláku, vynajdu koleso, vynajdu autobus, vynajdu knízklač, vynajdu proste petrolejku a nakoniec zistia to, že vynajdu elektrínu a vynajdu žiarovku a Božou pomocou ju vymenia. Zatiaľ, čo tie zvyšné 2 opice si celý čas navzájom lížu genitálie. Takže som zanechal túto ideológiu a rozhodol som sa, že po vzore našich predkov a môjho kamaráta, ktorý chodí s mečom po meste, budem uctievať Perúna. A Perúnové meno je inak aj Parom, z toho je to spojenie, že do Paroma, čo je Ježiši Kriste v kresťanskej ideológii. A Perún je bohom hromu a blesku a to si myslím, že sú dosť cool veci. A takisto je bohom poľnohospodárstva a plodnosti, z čoho je slovné spojenie hrom, aby ťa popolí honil.